No dobré, no na druhou založiť, aby neboli vieri. Potom sa to odstrihala? Nie, ešte raz, jedno na druhou. Nie, tak to vystrihala, rozumiem. Tak 2 cm, jedno s druhým. Nemáme dve, lebo je to na tenku na strihanie. Teraz je to, kolo brda, koľko je tesnejšie. Se to šmíkalo potom, to je ale